Jak? Chcel som, aby to už išiel riešiť. Maroš, poď. Takže sa poznáme osobne? Áno. Aj v divadle sme spolu hrali? Aj. V Národnom divadle? V Národnom nie. My sme spolu hrali? Hrali. Takže nie v Národnom. To ma baví. Hrali sme spolu v Nitre? Áno. Pre pána kráľa, ona to Zdenka dá. Lebo v Nitre som robila len jedno predstavenie. Hrali sme spolu v muzikále? V Nitre to bol pekný muzikál, v ktorom ty si účinkovala. Batorička? No daj to meno. Majkola Bud... Tak, čo si čakal, že rýchlo? Myslím, že to bude trošku dlhšie. Nie, pri tvojom mene... Ale máš priestor, Majko, môžeš hovoriť. Ale pokojne môžeš rozprávať. Ako sa so Zdenkou hralo? Perfektne. Som ju nosil po schodoch a mala k tomu také 30-kilové šaty a ja som si asi 10 sekúnd pred pesničkou vyrazil dých portom, lebo som zase chcel robiť nejaký premet, neviem, či si to pamätáš. Jasne. Prás, na port som padol. A teraz mi vyrazilo dých, ale mám spievať, to bude výborné. Tak som to nejak odspieval a ešte som mu vyniesol po schodoch hore a potom za portálom prišla tá bolest. No, prasknutý rebor bolo. A keby si to len normálne odrozprával, tú svoju piesen, ten svoj príbeh? No to je výborné, skutočne. No, keď si mal prasknuté rebro, tak si sa mohli vymeniť, mohla si ty jeho odniesť. Pripitová, no tak máš to. Dalo. Často sa stávajú takéto nečakané veci pri predstavení? Ale to je najhoršie, že potom musíš ísť ďalej. Ja som vtedy, pamätám, Zdenka sa na mňa takto dívala, vedela, že som úplne mimo. Či to dám, nedám, no ale tak musíš. Ja, nie je to príjemné, ja som si raz dal čokoládu, často si dávame čokoládu na upokojenie, na energiu, len mi ponúkli orieškovú, lebo aj, som aj, nemal normálnu. Ty a ja som ti až do prvého a reklamného breaku. Si, že? To ešte nemáš problém, lebo to keď spievaš, dajú si oriešky aj tí, ktorí sú pre tebo. Ale do toho prvého reklamného breaku bojuješ s tým orieškom v ústach, ktorý ti púta, a nemôžeš to vyplúť, lebo stále rozprávaš. Tu také naozaj, alebo keď ti kolegovia dajú, že proste nejakú feferonku medzi chlebík. A to sa robieva? No jasné, to mi Marek Majerský, Erik Peťovský, oni sa na tom zabávali, lebo ja som si to vždy kontroloval, vieš, predtým, ak idem na javisko. Chodia za mnou, ja už som to išiel otvoriť a Erik píše za mnou, čo, ako sa máš? Čo ti šíbe? Čo sa ma pýtaš, ako sa mám, že teraz sme boli spolu? A čo, nepôjdeme spolu? A čo ma otravuješ, idem na javisko, kontrolujem sa? Tak som si to nestiel skontrolovať, zahryzol som, totálna... Prestal som hrať, repliky, všetko, už sa oni len smiali a no, čo už nič neurobiš, už nič. Ale je to zábavné aj pre divákov v tú chvíľu, čo myslíš? Neviem, či to diváci vidia, ale asi vidia, lebo tak ti zblknú oči, vieš. A diváci sa niekedy tešia, keď vedia, že ste si ako keby urobili na schvál. Ja som to Markovi potom vrátil v tom, že on mal nejaké predstavenie, kde hral akože šach. Figurky boli z poháriku a mali piť vodu. No tak sme mu tam dali nejaké ostrejšie niečo, tak musel v ten večer zostať v Nitre. Nemohol ísť domov, prespal. Majo, na niečo, čo naši diváci ešte len čakajú, čo príde na televízne obrazovky, ano. Tak v hlavnej úlohe nebudeš ty, ale bude pes. Bude to na spôsob ako keby Rex, hej, že vyšetrovateľia, každý má svojho psíka a každý ten pes rozpráva. No a Marek Orel to písal mne rovno na telo. Takže tak jeden povedal, z tých rozprávacích psíkov budeš ty. Nie, ja budem mať tiež, každý má svojho psa. Ja počkaj, takže ty nebudeš dabovať psa. Nie, každý má svojho psa. Nechcel, ale... Nechcel by si dabovať psa. To ja neviem, či by som zvládol. Ale chcem len povedať, že Robko Jaka má border collie. Ja neviem, kolegovia majú aký... A mne dali malého buldoka. Vieš, a ty psi... Prečo asi? Prečo asi? A ty psi normálne rozprávajú, len môj robí... Ale ja mu rozumiem, vieš. On je tak nátúrou čo, ten tvoj psík? Taký buddhistický. Taký lenivec, taký buddhista. Hej, presne buddhista. Ako Michal Mitule povedal. Som lenivý a ležím si za tým. A za tým si ležím proste. Ale nemá prešinu, no. My to uvidíme na obrazovkách už onedlho, musím povedať. Dobrá spolupráca, lebo vždy, keď sa pracuje so zvieratami, je to opoznanie náročné. Výborná, akurát, že ja mám alergiu na psov, takže výborná spolupráca. Normálne, oficiálnu alergiu. Ako sa prejavuje? No, že keď ma olíže, tak totálne mi zčervenie pokožka a musím sa škrabať. Stalo sa? Nedal som sa lízať. Nedal som sa lízať, iba som hladkal. Ako dlho trvalo, kým ste... Skamošili? Hneď sme sa skamošili. Hej. A myslím, že aj fyzionomicky sme si boli veľmi podobní, takže sme sa zbadali, tak sme obidvaja zavrteli chlostíkom a rozbehli sme sa k sebe. Seriál sa bude volať Bodka, mám dobrú informáciu. Ale ako, hej? Ten Bodka. Tak, ten Bodka.
vieš, prečo hovorím o bodke? Áno. Lebo toto je ona. Majo Labuda. A bodka. A bodka. Tešte sa inak na tento seriál. Pravdepodobne, keďže neviem o ňom takisto ako vy zatiaľ nič. Ale Majo tam bude spolu s inými hercami, takže to bude zaujímavé, bude to veselé, vtipné, poučné, naučné. Možno tak, ako to ďalšie inkognito. Ďakujeme za priazeň, ktorú ste venovali tomuto inkognito. Želáme krásny večer. Ďakujeme pekne. Aj tu, Majko, ďakujeme pekne. A ty čo robíš s tou bielou guľkou, keď vypiješ mozzarellu? To bol výborný farik, to tá, ja keď som ho počul, hovorí, Pardon, pardon. Gastrošpecialista. Ale pozrieš, ak som ho prekvapil. Čo? Na čo slúši tá biela guľka? No to čo? Vysuším a máme z toho ping-pongov loptičku. A čo teda? No, suši. Nemachrujme, odpálme to. Aha. Presne tak, odpal. To povedal, nie, Lasica na tomto Gašporovičovi na nejakom golfe. Pán prezident, už odpálte.